Poďte sa so mnou pozrieť na moju dennú bohorutinu. Bez kávy? Ani náhodou, tá vôňa, tá chuť, to je záchrana dňa. Reneka, milujem sladké. Áno, viem, ale snažím sa piec zdravo, bez cukru, bez lepku a s ovocím. No a potom trochu rannej hygieny a v polospánku sa vrhám do práce. Plánovanie? No, veľmi mi to nejde. Niekedy ani neviem, čo dnes budem robiť. Dnes pripravujem naše bohodekorácie na fotenie a video. Znamená to jeden veľký neporiadok. Rýchly obec bohotaniera, viem vraví, že z neho chutí lepšie. No a potom rýchla káva, o ktorej rýchlo zatančím. Vo výťahu si dám aspoň balzam na pery a konečne letím za Benom do školy. Mami, zase jdeš pozdě. Pojď, nezakecávej se a běžíme. Po príchode domov pečiem, varím, nežehlím periem a potom už len pracovné resty. Toto je môj obyčajný deň. A ako vyzerá ten váš?